Každá strana povedala svoj postoj k danej situácii, pohľad na to, ako to vidia, a rokovania pokračujú a predpokladám, že lídri sa po skončení prídu vyjadriť. Predpokladáte, že bude aj nejaký záver tohto rokovania, alebo to bude len o tom, že si poviete? No, zatiaľ to nevyzerá na záver rokovania. Myslím si, že to je prvé rokovanie. Prvé rokovanie, ktoré môže smerovať akože kam? Kamkoľvek. No, aký tam je manevrovací priestor? Snažíme sa porozumieť, o čom sú tie rokovania vzhľadom na jednu zašprajcovanú a druhú zašprajcovanú pozíciu. Libri vás určite budú informovať o tom. Tak sme sa dohodli, Libri vás budú informovať, ja vám viac nepoviem. Ale posunú pozícia? No? Začalo a prebieha to tým, že každá strana vyjadrila svoj postoj v danej situácii a myslím si, že dnes sa určite nič neuzavrie a nič nedohodne. Pán Pčolinský a Smerodina by bola ochotná za trojkoalície? Vyjadri sa predseda po skončení. Mm-hmm.